typy hráčov na ihrisku. Nadávať z lavičky. More, ako hráš to? Simulant. Aj za mňou ide hráč. Čak ma fauloval, more, súdi, pískaj! Však on ma fauloval. Odiť z ihriska, dostanete kontumáciu. A zas ma fauloval. Čo to je za blbého rozhodcu do ktorý jeb celý zápas. Ja som si dal vlastný gól. Prečo som ho dal hrať? Ja som úplný A ešte pokračovanie toho, aby ste rozumeli. Tréner. Vypadni z ihriska, nemáš tu čo robiť. A už druhá červená. A ešte od trénera dostanem červenú kartu. Konec. Ľudia, dík, že ste dopozerali do konca videa, aj keď vás to asi nezaujíma, ale keď chcete part 2, určite dajte like, odber a čaute.